Milí diváci, opäť sa stretávame pri televíznych obrazovkách. Naším hosťom bude tentokrát opäť rodený Mikulášan, opäť športovec a opäť známy to človek, Milan Jurčina, hokejový obranca. Milan, vitajte v našej relácii. Dobrý deň, prajem. Poďme pekne po poriadku, poďme sa vrátiť o niekoľko desiatok rokov dozadu. Hokej, korčule, hokejka, ako ste sa dostali k tomuto športu? Kto vás priviedol? No, mal som asi 8 alebo 9 rokov, keď sme začali hrávať pred bytovkou hokej s chlapcami. Taká banda sme boli na Podbrezinách, na Horných Podbrezinách. Nám vždycky urobili cez zimu ľad rodičia, lebo tam prišli s cisternami a nám tam vyliali vodu, tak nám urobili také pekné klziska. Tam som sa naučil korčulovať, to bola taká banda, čo sme sa chodili šmýkať, korčulovať na ten ľad. A cez leto, keď boli prázdniny, tak táto banda, čo sme boli celý rok spolu, takže sme spolu začali tráviť veľa času a keď oni chodívali na tréningy, takže ja som nehrával hokej vtedy, oni chodívali na tréningy, tak ja som sa, nemal som čo robiť, tak som chodíval s nimi na tréningy, potom tréner na mňa zakričal na tribúnu, že či mám doma korčule, či sa viem korčulovať. No a nakoniec mi to tak prischlo, že som sa ukázal na tom štadióne a od tých 9 rokov som začal hrávať hokej. No. Bol aj nejaký hokejový vzor? Lebo chlapci zvyknú mávať. Chcel by som byť ako ten, alebo tak taký hokejista? Vtedy v tých časoch ešte nie, ten hokej nebol až tak ako, to je, ako to bolo v tých 2001-2002, keď sa vyhrávali tie medaile, že to bola taká eufória na Slovensku. Takže vtedy ešte nie, ale potom, jak sa začali robiť tie pekné úspechy s národným mužstvom, tak už to začali ísť tie vzory slovenské a mať takého, čo ho prenasledovať a mať nejaké také vychytávky, tak mal som vtedy Luba Sekeráša, keď to bolo také najväčšie, tak na to som si kartičky zbieral, mal som autogram jeho, videl som ho aj naživo, takže to bol taký môj vzor. Ako tínedžer ste odcestovali do Spojených štátov, tam ste začali hrať hokej. A bol to pre slovenského mikulášského hokejistu veľký rozdiel ísť do Spojených štátov hrať hokej? V čom to bolo iné? No, ja som mal 16-17 rokov, keď som odišiel do Kanady. No a tu ja som hral, vždycky som hral so staršími chalanmi, ale ako som prišiel do tej kanadskej juniorky, to bolo úplne niečo iné. To bol inakší štýl hokeja, prostredie, mentalita ľudí, všetko bolo úplne inakšie. Nevidel som vôbec po anglicky, takže to boli také veľmi ťažké začiatky, tamto som reval po kútoch, to bolo ťažké obdobie. Ale človek musí prekúsnuť, ak chce niečo dokázať, musí sa zahryznúť a potom už to potom šlo samé. Ale ako vravím, ten odchod odtiaľ to bol to úplne niečo iné ako to na tom Slovensku. Čo najviac chýbalo? Rodina, určite rodina. My sme celkom taký pokope držíme, takže to bolo asi najťažšie v takom veku odísť od tej rodiny. V sezóne 2005-2006 bol odohraný váš prvý hokejový zápas v NHL. Skúsme si zaspomínať. No, bolo to v Pittsburghu. Aký to bol rok? Ani si už neviem. 2005-2006 sezóna. Neviem, nepamätám si už tie roky, ale bolo to v Pittsburghu. To si pamätám, vyhrali sme 6-4 alebo 6-5. Mm-hmm. Asi pamätám, že to ten kotol tých 20 000 ľudí tu na a mal som tam jedného českého spoluhráča. Tam sa vždy hrávajú hymny pred zápasmi. A stal mi rovno za chrbtom, tak to, keď sa tam dunelo tých 20 000 ľudí a spievali hymnu, tak ten mi tak poťukal po pleci a ešte, že mladý, uží si to. Tak to bolo ešte také extra, že zimom riavky nabehli tomu človeku, ale užil som si to a tam to všetko začalo. Keďže ste pôsobili v rôznych kluboch, tak samozrejme, že tí hráči nejak musia medzi sebou vychádzať. Zostávate aj v kontakte? S niektorými chlapcami áno, sme ešte v kontakte. V tej Amerike tam sa to skôr berá ako robota. Je to tvrdá robota, keď tam príde Európan, takže my im bereme robotu prakticky tým Kanaďom. Takže oni nám to dajú pocítiť, takže prídeme na ten štadión, odrobíme si, čo nám treba, odtrenujeme si, odohráme zápasy. Ale že by sme sa nejak, že rodiny, kamaráti a takéto veci, každý si ide potom po svojom. Tu na v Európe je to úplne niečo iné. V chalani po tréningu idú spolu na obedy, na večere chodia spolu, rodiny sa stretávajú. Takže je to tam taký tvrdý chlebík, že keď tam príde cudzinec, Európan príde do tej Ameriky, do tej NHL a už má tú robotu, takže dajú mu to pocítiť.
každý športovec, ktorý sa venuje tak trošku vážnejšie svojmu športu, tak by veľmi chcel reprezentovať tú svoju krajinu. Vám sa to podarilo nielen na zimných olympijských hrách, ale aj na majstrovstvách sveta. Čo to pre hráča, čo to pre športovca znamená? No, to je asi to je to najkrajšie. Vtedy akurát, keď som ja mal tú čest reprezentovať, tak to bola tá eufória na tom Slovensku, že to bolo to naozaj niečo veľmi pekné a tí diváci, alebo čo, keď sme sa rozprávali s rodinou, s kamarátmi, že čo sa to deje doma. My sme boli, či už olympiáda v Turíne, olympiáda vo Vancouveri, olympiáda v Soči, keď nám listy nám posielali do neho, my sme si to tam otvárali pri večeriach, pri obedoch, nám to tam chodilo všetko. Takže vedeli sme, čo sa asi deje doma a to je nádherný pocit, že nám ľudia držia, fandia doma. A pre samotného hráča tá olympiáda, hrá sa to raz za 4 roky, dostať sa na... Ja som mal to šťastíčko, že som sa dostal 3-krát na olympiádu, takže naozaj budem ma na čo spomínať, veľmi rád na to spomínam a sú to krásne zážitky. Na začiatku relácie som sa vás opýtala, že či ste vo svojom detstve mali nejaký ten hokejový vzor. Teraz ste už vo veku, teraz ste už v pozícii, že vy ste pre niekoho, hlavne pre tých malých začínajúcich hokejistov, vzor. Vnímate to trošičku? Ani nie. Väčšinou, keď chlapci prídu a vypýtajú si, či sa môžu odfotiť, či chcú autogramu, či mám náhodou nejakú kartičku pri sebe, veľmi rád im vyhom, lebo bol som taký istý. Tiež keď som videl chalanov, ktorí boli šikovní, ktorým ten hokej boli známi, bolo veľmi ťažké ich stretnúť na ulici, tak keď som ich stretol, tak som bol taký, že som po nich pozeral, nežmurkal som s otvorenou pusou, som na nich pozeral, ale keď sa to niečo také, keď zbadám takého chalaniska, veľmi raz sa s ním odfotím, posrandujeme troška, popýtam sa ho, ako mu ide hokej, či ho to baví, takže snažím sa s nimi troška posrandovať, tak ako sa to stalo mne, keď som stretol nejakých takých chalanov. Nedá mi neopýtať sa, v podstate vy ešte hokejové korčule nevešiete na klinec, ešte nejaký ten rôčik, nejakú tú sezónu budete hrať. Čo ale už, či rozmýšľate nad niečím takým, čo potom, keď už skončíte ako profesionálny hokejista, či nejak tie korčule budú ešte vo vašom živote nejak figurovať, či už na tej trénerskej pozícii alebo v nejakej inej? No, ešte by som chcel pohrať rok, dva, ako mi zdravičko dovolí, teličko je už dobité, dobojované, operácie, kadejaké obmedzovania, ale ešte by som chcel pár rokov pohrať určite a potom, to stále sa niečo kryštalizuje, po každom roku niekto osloví, ešte chceš hrať, chcel by si potom a takto, to ešte ani sa takým mám nejakú predstavu, čo by som chcel potom. Motať sa okolo hokeja, to áno, ale ešte nič nie je také, že je rozhodnuté, že to je istota. Chcel by som, predstavu mám, ale ako vravím, ešte pár ročkov pohrať hokej a potom sa tým budem tak seriózne sa podievať. Milan, máte veľmi úspešnú a bohatú kariéru. Poďme si povedať, čo považujete za taký najväčší svoj hráčsky alebo hokejový sen. A je nejaký ten sen, ktorý sa ešte nesplnil? Tak tie hokejové sny... Neviem, ako mali, som vždy snímal o tom NHL, dostal som sa tam, odohral som tam dosť zápasov, takže to bol asi taký ten najväčší sen. Potom už len tie olympiády, to tiež bolo, nepodarí sa to veľa hráčom ísť na 3 olympiády za sebou, takže to boli asi také tie vrcholy, na čo som veľmi hrdý a čo je také za dosť učinenie, za to, že človek vstáva o 5. o 6. na tie zimné štadióny, chodí tam každý deň. Teraz cez leta dva razy do dňa chodí trénovať a potom človeka to tak hreje pri tom srdci, keď si spomení na nejaké takéto veci. Milan, ja vám veľmi pekne ďakujem, že vo svojom naozaj hektickom živote ste si našli na náš čas a prišli ste našim televíznym divákom trošku porozprávať aj o NHL, ale aj o svojom živote. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa zranenia vyhýbajú a ešte nejaká tá sezóna, nech sa ešte hrá. Ďakujem pekne. A s vami, milí diváci, sa lúčim a teším sa opäť na budúce. Dovidenia.